Tak pekný dobrý večer. Ahojte. Vítajte na ďalšej zo série debat A4. Tentokrát je témou globálna migrácia a Slovensko, ktorú sme ešte vyzdvihli takým prednázvom Najkrajší kurz v šírom svete. Chceme totiž hovoriť o tom, ako na Slovensku verejnosť, spoločnosť, ale najmä reprezentovaná politickými aktérmi symbolické, konkrétne vníma problém migrácie. Ak by som mal povedať na úvod niekoľko základných informácií, prostredníctvom ktorých sme aj komunikovali túto debatu, tak celkový odhadovaný počet migrantov vo svete podľa OSN je aktuálne okolo 280 miliónov ľudí. Z čoho vyplýva, že ak by medzinárodní migranti založili vlastný štát, tak by tento štát predstavoval štvrtú najľudnatejšiu krajinu na svete. A z tohto počtu 280 miliónov ľudí je viac ako 85 miliónov ľudí definovaných ako vnútorných vysídlencov alebo ľudí žiadajúcich o azyl, čo je teda tiež veľmi zaujímavé a mohutné číslo. No a Slovensko, ako je dlhodobo známe, rozhodne nepatrí medzi tú vysnívanú cieľovú krajinu väčšiny týchto ľudí. Ani dramatický nárast migrácie v ostatných 2 desaťročiach sa krajiny nejak dramaticky nedotkol. Podiel cudzincov na Slovensku v súčasnej populácii sa síce od vstupu krajín do Európskej únie znížil, ale stále je to Slovensko, ale stále Slovensko v porovnaní s ostatnými členskými krajinami EÚ je tou krajinou, kde je dlhodobo tento podiel najnižší. Avšak situácia sa zmenila vo februári roku 2022 s mohutným prílevom utečencov, ľudí utekajúcich pred vojnou z Ukrajiny. A to, čo je akoby znova aktuálne na tepe dňa, sú tie prejavy tranzitnej migrácie, ktorú predstavujú najmä ľudia utekajúci najmä zo Sýrie, čiastočne z tých táborov v Turecku, a ktorí teda cez Slovensko tranzitovali v ostatnom čase. No a to znova teda akoby ponúka aj v kontexte nástupu novej vlády položiť si niekoľko otázok súvisiacich s tým, ako to Slovensko pristupuje celkovo k téme migrácie ako členská krajina, ako krajina, ktorá je demokratická a tak povediať slobodná. No a o týchto otázkach, ktoré z tohto úvodu vyplývajú, sa budeme dnes hovárať s našou hostkou a hosťom. Som rád, že pozvanie prijala Elena Galová-Kriglerová, riaditeľka Centra pre výskum etnicity a kultúry. Pekný večer, Elka. Ďakujem, že si prijala pozvanie. Dobrý večer, ďakujem pekne. Neviem, či mám zapnutý ten mikrofón? Dúfame, že áno. A rovnako ďakujem veľmi pekne riaditeľovi Migračného úradu Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Jánovi Orlovskému. Ďakujem pekne, dobrý večer prajem. Že prijal pozvanie do dnešnej diskusie. Ak teda my sme donedávna tu v Bratislave takisto, ako aj v iných častiach Slovenska, čelili takej skúsenosti, akoby, že stretávali sme skupinky ľudí obvykle v tmavšom oblečení, väčšinu z nich tvorili muži, ale nezriedka tam boli prítomné ženy, deti, starší ľudia. A títo ľudia tak bezprizorne sa pohybovali aj tu v nedalekom okolí, v okolí námestia Slobody a úradu vlády, kde viacerí z nich aj prespávali a podobne. A mňa čo v tejto súvislosti napadlo, že uvedomil som si a spomenul som si na rok 2015, kedy bola taká výrazná globálna migračná vlna, ktorá neobyšla ani Slovensko, a vtedy, čo bolo také ako veľmi prítomné, bola taká silná, manifestovaná, solidárna vlna. A vtedy aj vznikol ten pojem, že slniečkári, takže slniečkárska, akoby taký étos, ktorý vítal tých ľudí utekajúcich pred vojnou, artikuloval to postavenie, v ktorom sa nachádzajú, a bolo to tak poznať aj v tej spoločnosti. Bol to taký konflikt medzi touto manifestovanou solidaritou a tými ďalšími, ktorí reprezentovali skôr ten opačný postoj, taký ten, že pevnosť, Európa, nikoho tu nepúšťajme.
ako musíme sa pred týmito ľuďmi chrániť. No a to, čo sa mi zdá, akoby s odstupom týchto 8 rokov aj pri tejto ostatnej migračnej vlne také veľmi silne prítomné je práve tá absencia takto viacstranného konfliktu. Zdá sa mi, že akoby výrazne ochabla taká tá manifestovaná solidarita. A nie som si istý, či to tak vnímate aj vy, alebo či to len moje vnímanie, ako tak vnímate nejak podobne, čomu pripisujete toto, lebo teraz sa už hovorilo aj na tom liberálnom spektre, že za to môže Orbán, že tu púšťa tých ľudí a možno Fico to tak chcel a podobne. Ale ako vnímate taký ten ústup z týchto solidárnych pozícií? Ja by som povedala, že my si možno ani až tak úplne dobre neuvedomujeme, že ako sa neuveriteľne krajina aj svet zmenil za tých 8 rokov. Keď si to tak zoberieme, tak v roku 2015 sme žili ešte v podstate veľmi pokojné časy. Neboli žiadne nejaké veľké ľudskoprávne témy, ktoré by nejako rezonovali, na ktoré by bolo treba reagovať. A zároveň tá migračná vlna, ktorá bola v roku 2015, bola vlastne prvá veľká migračná vlna od 90. rokov, keď bola vojna na Balkáne a vtedy prišlo asi 3 milióny ľudí z balkánskych krajín do Európy. Čiže vlastne to bol taký prvotný šok, hej. Ale vtedy ešte aj občianska spoločnosť, ľudia s nejakým liberálnym zmýšľaním a podobne, tak vtedy ešte žili také pokojné časy. Čiže keď sa toto stalo, že začali prichádzať ľudia zo Sýrie, z Afganistanu a z podobných krajín a začalo sa hovoriť o tom, že treba obrniť Európu, presne tá pevnosť Európa, tak sa samozrejme prišlo také veľké vzopätie. To je jeden dôvod. Druhý dôvod podľa mňa je to, že vtedy išli voľby. Na Slovensku, ak si to dobre pamätáte, v roku 2016 boli voľby a vtedy v podstate celé politické spektrum, takmer, ale predovšetkým strana Smer a ďalšie mali celú kampaň postavenú vlastne na tom, že obránime Slovensko. Čiže to bola aj taká prírodzená reakcia na toto. Zároveň v západnej Európe bol ten diskurs úplne iný. V západnej Európe pamätáme si Angelu Merkel, pamätáme si prístup ľudí, bežných obyvateľov, kedy naozaj ľudia na staniciach, na letiskách vítali ľudí, ktorí prichádzali z týchto krajín. Čiže to sa čiastočne prenieslo aj na Slovensko. A potom vlastne počase od roku 2018 sme tu mali vraždu novinára a jeho snúbenice. Mali sme tu COVID, mali sme tu situáciu s vojnou na Ukrajine. A ja si do veľkej miery myslím, že prišlo už k takej únave trochu, ako keby. To je jedna vec. Ale ďalšia vec je tá, že prišlo k neuveriteľnej normalizácii toho, my to voláme, že sekuritizačný diskurs. Hej, že ľudia, ktorí utekajú z iných krajín, sú bezpečnostnou hrozbou pre krajinu. A kým ešte v tom roku 2015, ak si pamätáme, tak sa stávali hrádze proti extrémizmu a ešte stále to bolo vnímané ako nejaký extrémistický názor. Dnes už je to úplne znormalizované. A už vlastne aj médiá, aj mnohí iní vnímajú tranzitnú migráciu alebo neregulárnych migrantov ako bezpečnostné riziko. A ani nevieme, ako sme tam k tomu prišli od toho roku 2015, keď sme vnímali, že utekajú ľudia pred vojnou, aspoň istá časť toho spoločenského spektra, do toho, že už vlastne aj v médiách počujete, že robila sa razia a nikoho nechytili. Ako keby mali, hej? Že toto sa neuveriteľne posunulo. A posledná vec, neuveriteľne sa dezinformačná scéna rozšírila na Slovensku a tá ako keby veľmi pomohla tej normalizácii diskurzu. Čiže v podstate sme sa uvarili za tých 8 rokov neuveriteľným spôsobom. Taká, Janko, tvoj pohľad na tú zmenu? Ja by som možno doplnil len to, že v tom roku 15-16, kedy táto veľká vlna prišla, tak nás sa v zásade ani nedotkla. Že keď sa pozerám na čísla nelegálnych prechodov hranice, a tam vlastne vzniká sa možno k tomu dostaneme neskôr, že nelegálni migranti a tak nelegálne prekročenie hranice znamená, že vchádzate do krajiny bez oprávnenia na vstup. To znamená, nemáte pri sebe nejaký cestovný doklad, alebo nemáte so sebou víza, alebo teda nemáte v tých dokladoch víza, ktoré vás oprávňujú na vstup do krajiny. Čiže to, čo žiadame od bežného cestujúceho, že ukáž mi, kto si a či máš u nás povolenie, tak títo ľudia nemajú z pochopiteľných dôvodov.
keďže sú, dajme tomu, ľudia zo Sýrie, ktorí sú 5, 7, 10 rokov v Turecku, tak nemôžu mať ten doklad, lebo aj keby ho mali, tak už ho majú dávno expirovaný a tým pádom do Sýrie si ho nemôže prísť obnoviť, takže aj keby chcel, tak príde len s dokumentom, ktorý už neplatí. To sa nám stalo aj pri Ukrajincoch mnohých, ktorí mali síce pasy, alebo občianske preukazy a nemali ich platné, ale vtedy sa prijal úzu, že aj ľudia, ktorí prídu len s rodným listom, môžu k nám vstúpiť legálne. To znamená, mali sme ako keby dvojitý meter. A v tých rokoch 15-16 sme mali nelegálnych prekročených hranice niečo cez 2000. Hej? To v tomto roku sme mali za týždeň. Vtedy sme to mali za rok. Hej? Čiže zrazu sa tu objavilo, po tom, čo aj Elka hovorila, že k nejakým 130 000 dočasným útočiskám, ktoré boli vydané Ukrajincom, sme zrazu tu mali tento rok 46 000 nelegálnych prekročení hranice. Čiže posunuli sme sa čísla 2000 priemerne. Od roku 2010 sme tu nikde nemali viac ako 3000 prekročení hranice nelegálnym spôsobom. Tento rok sme mali 46 000, minulý rok sme mali necelých 12 000. Čiže to už vidíte. Hej? Takže aj ľahšie bolo demonštrovať solidaritu v časoch, kedy symbolickú, kedy to naozaj sa dotklo pár desiatok ľudí, ktorí veľmi radi pomohli, lebo ste našli niekoho, takže doslova, že konečne som ťa našiel, môžem ťa zobrať k sebe, keď zrazu máte desiatky ľudí na miesta, kde v živote takých ľudí nevideli. Hej, že ja som mal telefonát z kancelárie prezidentky, že v Tatranskej Javorine je 50 Sýrčanov a starosta volá do kancelárie prezidentky, že nech sa o nich postarajú. Hej, lebo tam je ten kaštiel vlastne, kde prezidentka chodí na dovolenku, takže riešte to pani prezidentka. Tak sme hľadali potom so Spišskou katolíckou charitou, že ako tých ľudí dostať niekam do bezpečia. Napriek tomu, že teda keď už teda hovoríme o krízovom riadení, tak je to primárne úloha starostu a mestského zastupiteľstva, že ak majú pocit, že je to nezvládnutelné, tak majú si zvolať svoj krízový štáb a ideme robiť opatrenia. A potom, keď už je to veľa, tak vtedy nastupuje štát. Ale tá prvá odpoveď má byť vždy od samosprávy pri akejkoľvek krízovej situácii, vrátane teda príchodu veľkej skupiny ľudí. Ale zase treba povedať, že nedá sa povedať, že by tá solidarita vôbec nebola, pretože mimovládne organizácie všetky, ktoré sa kedy venujú nejakej humanitárnej pomoci alebo poskytovaniu podpory ľuďom, ktorí migrujú, tak sa okamžite zmobilizovali a pracovali intenzívne. Takisto samosprávy mnohé nezlyhali a robili nejaké opatrenia, takže len to nebolo to tak vidieť v médiách pravdepodobne. A dokonca aj taká drobná solidarita medzi obyvateľmi aj v tých malých obciach, že im doniesli vodu alebo jedlo, tak toho bolo pomerne dosť veľa, ale nejako to sa už o tomto nehovorí. Vďaka za to, že to hovoríš. Napokon bol som pri tom aj celkom blízko a veľmi dobre viem, že mnohé tie mimovládky, ktoré pomáhali aj ľuďom z Ukrajiny, vlastne veľmi rýchlo dokázali prešaltovať a zo dňa na deň veľmi akčne pomáhať aj týmto tranzitujúcim ľuďom, najmä zo Sýrie. A dokonca myslím, že aj to, čo Janko spomínal, ten prípad v Tatrách, že som zaregistroval v správach RTVS takú situáciu, kedy sa práve k tejto skupine ľudí vyjadrovali, tam aj ľudia z tej miestnej samosprávy a starosta, myslím, že tuším zahlas, ale veľmi akoby solidárne a veľmi akoby empaticky pristupoval k tomu riešeniu toho problému, tak to ma tak príjemne prekvapilo. Ja som pokazal na to, že mi chýba v tom verejnom priestore takéto širšie manifestačné prejavovanie akoby nejakej miery citlivosti, empatie, podpory a podobne, že určite sa na tej mikroúrovni ona nejakým spôsobom diala. Toto si myslím súvisí trošku s tým, povedal by som, dezinformačným spektrom, ktoré tu je, lebo premiér vtedajší Odor hovoril na túto tému, že vlastne nepredstavujú riziko. Policajti hovorili, že nie je to riziko, nemáme žiadne trestné činy, možno 2-3 priestupky, ale áno, akože objavia sa ľudia, ktorí sú v tom priestore alebo v tej obci nepríslušní, tak vyvolá to samozrejme nejaký chaos trošku, ale v zásade to bolo veľmi OK. Že keby neboli opäť ďalšie voľby, ktoré prichádzali a zase sa to netlačilo do toho bezpečnostného rizika a štát sa nestará, nemáte ochránené hranice, tak v zásade si myslím, že by sa to zvládlo, lebo čo sme sa z tej Ukrajiny naučili, si myslím, je lepšie spolupracovať, aj keď to ešte nie je ideálne, ale je tu proste memorandum o porozumení medzi vnútrom, alebo teda ministerstvom vnútra a 14 humanitárnymi organizáciami, čiže je už tá linka, komunikácia lepšia, ako bola pred rokom a pol, 2.
Mnohí ľudia si myslia, že to ešte nie je ideálne a ja si tiež myslím, že ešte tam nie sme, ale už vôbec to, že vnútro povie, že poďte nám pomôcť niečím, alebo že poďme to robiť spoločne a nie tak, že vy si robíte, čo chcete a my si budeme robiť, čo chceme, že tá spolupráca začína byť lepšia. Ale je to opäť o tom, že doteraz sme neriešili žiadnu väčšiu krízu a zrazu tu máme dve za sebou, takže jednoducho zisťujeme, že sa potrebujeme navzájom. Dobre, a skúsme ešte prosím vysvetliť, keď sme sa teda dotkli tejto ostatnej migračnej vlny, povedali sme, že to sú ľudia najmä utekajúci zo Sýrie, čiastočne z Turecka, to je asi tá väčšina tých ľudí, že teda kto sú tí ľudia, prečo utekajú, odkiaľ sme povedali, teda prečo a kam? Tak sú to asi pán Orlovský bude mať lepšie dátové pozadie na toto, ale v princípe sú to ľudia, ktorí stále utekajú pred vojnou. Hej, tá vojna v Sýrii stále trvá, ten Blízky východ je stále veľmi nestabilný. Tam si treba uvedomiť, že presne aj ako ty si hovoril, že je veľké množstvo vnútorne presídlených ľudí, ale aj ľudí, ktorí ušli a žijú v susedných krajinách, napríklad v tom Turecku. A toto je niečo, čo napríklad ja si pamätám aj z toho obdobia roku 2015, keď ľudia hovorili, že prečo sa nepostarajú ostatné krajiny. A my sme robili také grafy, že koľko ľudí žije v tých okolitých krajinách oproti krajinám Európskej únie. To boli neuveriteľné čísla, len v Turecku myslím, že žilo 4,5 milióna ľudí zo Sýrie, v Libanone, v Jordánsku, čo sú malé krajiny, tak tam až 20-30% populácie tvorili utečenci z týchto krajín. A oni tam nemôžu žiť 10-15 rokov bez akejkoľvek podpory. Tam naozaj už sú deti, ktoré nikdy nechodili do školy a majú tam v podstate nulovú víziu nejakého kvalitného života. Takže v istom bode sa pomerne logicky začali posúvať ďalej a toto je ako keby taká ďalšia vlna tej migrácie, ktorá vždy nastane aj ako dôsledok toho, že v tej prvej vlne sem prišla nejaká časť ľudí a teraz prichádzajú za svojimi príbuznými. To je aj dôvod, prečo napríklad nechcú ostávať na Slovensku. O tom sa ale môžeme baviť viac, že ja si napríklad nemyslím, že Slovensko je neatraktívna krajina, že tu nikto nechce zostať, ale k tomu sa dostaňme ešte, lebo to je podľa mňa dobrá téma. Čiže to sú také hlavné dôvody, ale v princípe teraz sa to trošku vytratilo z diskurzu v tom roku 2015. To bolo často, že sa hovorilo, že ekonomický utečenec. Ak si pamätáte, to je absolútne právny nezmysel. To bolo takéto odlišenie, ktoré sa často používalo. Presne tak, lebo sa potrebovalo ako keby podsunúť ľuďom presvedčenie, že oni prichádzajú zo zištných dôvodov, nie z humanitárnych dôvodov, ale nikto nemôže byť ekonomický utečenec na základe Ženevskej konvencie. Môže byť utečencom alebo človekom, ktorý získa azyl, iba ten, ktorý je dôvodne prenasledovaný vo svojej krajine, alebo je tam vojna, alebo mu hrozí proste smrť. Nie preto, že chce mať lepší telefón, hej, že toto naozaj neplatí, ale zase sa to ako keby, zase sa podsúva ten pocit, že ide o ľudí, ktorí sú pre nás nebezpeční. Ja by som možno k tým dôvodom už len doplnil toľko, že tá situácia v Turecku sa aj pre tých Sýrčanov zhoršila. Jednak zemetrasením a jednak tým, že Erdogan vo voľbách kampaňoval na tom, že týchto ľudí sa zbavíme. A to vidíme teraz, že aj Afgánci sú už príťažou pre Irán, sú príťažou pre Pakistan, to znamená tlačia ich naspäť do Afganistanu. A tá život pre toho Sýrčana nie je rúžový. Tam je aj vlastne registrácia utečencov v Turecku prebieha tak, že oni sú zaregistrovaní v jednotlivých krajoch alebo okresoch a keď dôjde k zemetraseniu, tak on sa nemôže presunúť ten Sýrčan z jedného okresu do druhého, kde je lepšie. Čiže zostáva v zdevastovanom prostredí, kde ten Turek má tú možnosť treba odísť a samozrejme turecká vláda sa bude v prvom rade starať o svojich občanov až potom o toho Sýrčana. Čiže ten Sýrčan, ktorý žije s tou rodinou 5-7 rokov v nejakom utečenskom kempe, kde deti nechodia do školy, ženy sú stále ohrozené, muži sú za otrokov, tak ešte tam príde zemetrasenie a na to prišla záplava. To znamená, vy sa ocitnete, že ale v úplne takom stave, že už vám je to jedno. Hej? Takže sa vyberiete hoci aj pešo a idete, lebo nemáte inú možnosť. Čiže povedať takémuto človeku, že ty ideš za lepším smartfónom a máš ho, tak akože to je proste do neba volajúce. Na druhej strane musím povedať, že keď prišli sem v rámci tej tranzitnej migrácie, tak hovorí, že vaši policajti sú prví, ktorí nás nebijú. Čiže povedal by som, že je to naozaj posun, povedal by som aj mentálny aj u nás.
Ak to ešte ste nevideli film od Agnieszky Holland, Zelená hranica, veľmi odporúčam, zostanete úplne prikovaní, lebo to nie je len o tom, že o nejakom osude tých ľudí, ktorí sú na ceste. To je o osude tých hraničných policajtov, ktorí sú nejakým príkazom nútení na tie pushbacky, alebo teda aby ich nepúšťali dnu. A teraz, keď ste človek, ktorý má nejaké ľudské cítenie, tak sa ocitáte v situácii v podstate veľmi konfrontačnej s tým, že kto ste. Hej, že vy máte zatlačiť tehotnú ženu cez hranice a hodiť jej decko proste cez plot naspäť. Hej, čiže to je pre toho človeka úplne, že devastujúca dilema, ktorú ťažko prežívajú aj oni. No, vďaka vám obom za sprostredkovanie tohto kontextu. Ja totiž sám seba považujem za človeka celkom zorientovaného aj v tej téme, aj to, čo ste vy teraz priblížili, ale súčasne sledujúc aj slovenské médiá práve v tom ostatnom období, ja som nenadobudol pocit, že by dokázali sprostredkovať akoby to, čo ste vy tu povedali teraz obaja na časovej ploche približne 5 minút veľmi kulantne a konzekventne, teda, že o čo ide, tak ja som za mesiac nenadobudol pocit, že slovenské médiá dokážu sprostredkovať tento typ príbehu, ktorý za tou migračnou vlnou stojí. Zdá sa mi, že často veľmi nekriticky a lajdácky preberali tie politické naratívy. A teraz, že tu chýbala taká tá kľúčová akoby informačná báza, ustalilo sa to slovné spojenie nelegálna migrácia presne v tom kontexte, ako je to tá bezpečnostná hrozba, to riziko, áno, to zdôrazňovanie tej nelegálnosti. A toto akoby chýbalo. A chcem sa vás opýtať, nemáte pocit, že v tomto akoby takomto informačnom pocení tej situácie, že zlyhala aj tá odorová úradnícka vláda? Akoby, ja viem, že ty akoby si riaditeľ migračného vládu, tak ale myslím, že takúto komunikáciu, takúto širšiu, hej, že bolo treba, ja som mal pocit, že treba o tom hovoriť oveľa viac kontextuálne. Ja osobne vnímam dlhodobo, že my ako vnútro nemáme komunikačnú stratégiu týkajúce sa migrácie. Lebo ocitneme sa v tomto diskurze takomto bezpečnostnom, že oni sú v prvom rade nebezpečenstvo a nemá to taký ten talking head, alebo takú, že jednu hlavu, jednu tvár, ktorú si vieš identifikovať. Že keď chceš hovoriť o daniach alebo o nejakom spôsobe, ako sa vyhnúť daniam, tak vieš, že Mihal je ten, ktorý hovorí o daniach. Hej? Ak chceš, neviem, intronizáciu, tak vieš, že Kufa. Hej? Ale tu proste na tému migrácie nemáš toho človeka, lebo mnohokrát ja som sa nedostal do médií, lebo veď vy robíte na azyly, tak čo ty máš rozprávať o nelegálnej migrácii, ktorá súvisí s nejakým iným. Takže jediný, kto tu predstavuje ako konzistentnú nejakú osobu, ktorá o tom hovorí, sú buď ľudia z mimovládnych organizácií, ako že Elenka, alebo potom sú to ľudia z IOM, ktorí to majú v popise práce a sú tu od roku 96 ako medzinárodná organizácia, ale na tej strane štátu nie je taký človek, ktorý by toto predstavoval pravidelne, že aha, tak zavoláme jeho alebo ju a ona nám to porozpráva. Dve veci mi napadli k tomu. Jedna je dlhodobý problém, ako keby manažovanie migrácie na Slovensku je ten, že je to v podstate stále pod ministerstvom vnútra, respektíve je to vnímané ako policajná záležitosť. Aj úrady hraničnej cudzineckej polície, ktoré udeľujú nie azyly, ospravedlňujem sa, pobyty, tak to sú ľudia v uniforme. Čiže celé to... Tá atmosféra okolo toho je veľmi bezpečnostná. Dlhodobo na Slovensku... Pes? Dlhodobo na Slovensku podľa mňa, a my ako mimovládky, ale aj rôzna odborná verejnosť, poukazujeme na to, že my by sme potrebovali nejaký samostatný úrad, ktorý by manažoval migráciu, ale nie len migráciu, čo sa týka ľudí, ktorí utekajú pred vojnou, ale aj bežnú migráciu ľudí, ktorí sem prídu za vzdelaním, za prácou alebo za láskou, akokoľvek. A my potrebujeme úrad, ktorý bude jednak vyhodnocovať trendy, jednak bude rozhodovať o tom, koho tu chceme, koho tu nechceme. To je úplne legitímne právo každej krajiny. A zároveň, ktorý bude robiť nejaké politiky do budúcnosti. A tento úrad by bol pomerne neutrálny na to, aby mohol dobre vysvetľovať ten kontext, o ktorom ty hovoríš. Keďže je to stále iba ako policajná zložka, tak je to stále vnímané ako bezpečnostná záležitosť a tak sa to aj rámcuje. Čo sa týka médií,
Tak ja si pamätám, že keď sa nás pýtali v roku 2015, že či za tú atmosféru v krajine môžu médiá, my sme si práve v tom čase veľmi zastávali médiá. Lebo myslím si, že v tom čase naozaj komentovali alebo prinášali informácie, ktoré boli veľmi vyvážené a dokonca aj také ako bulvárne noviny, ako Nový čas, prinášal príbehy ľudí, kuchárov alebo poštovej úradníčky, ktorá prišla na Slovensko a ako utečenkyňa a ako tu žila. Čiže to bolo pomerne dobré. Úplne s tebou súhlasím a sama som si to všimla, že s touto novou migráciou to tak už nie je. Neviem, či je to zahltením inými témami, či je to tou normalizáciou diskurzu, alebo je to, ja si možno, že trúfnem povedať aj tou lajdáckosťou, o ktorej ty hovoríš. Ja som si to všimla v médiách, že ako keby klesá trošku profesionalita v niektorých veciach, napríklad aj v porovnaní s Českou republikou. Tak podľa mňa áno, nastalo to a je čas kritizovať aj médiá. Minimálne za to, že nie sú proaktívne. Že iba ako keby sprostredkovávajú hlas politikov, možno nejakých mimovládnych organizácií, ktoré majú samozrejme prirodzene slabší hlas. A čo sa týka Odorovej vlády, ja nie som až taká veľmi pozitívna aj v tomto ohľade. Trošku som kritická práve v tom, že čo bolo pozitívne, bolo naozaj to, že hovorili, že títo ľudia nepredstavujú bezpečnostné riziko, nepáchajú žiadne trestné činy. A to aj prezident policajného zboru opakoval, aj pán premiér to opakoval. Ale konkrétne aktivity, ktoré by zabezpečili, aby boli poskytnuté nejaké humanitárne služby týmto ľuďom, aby sa nemuseli potulovať len tak po chotároch, tak to nebolo až natoľko silné, ako by som si ja predstavovala. Viem, že sa diali veci, že sa koordinovali aktivity, ale podľa mňa to je naozaj problém toho, že nám tu nefunguje krízové riadenie, ale nie krízové riadenie v zmysle disciplinovania a trestania, ale naozaj poskytovania podpory tam, kde tá podpora je nevyhnutná. A naozaj tu boli ľudia, ktorí mali veľmi, veľmi vážne zranenia, ktorí boli vo veľmi zlom zdravotnom stave a veľkú podporu nedostávali. Čiže to trošku v tomto musím byť kritická. Ja konec koncov viaceré mimovládne organizácie sme aj apelovali na vládu, aby sa tomu venovala intenzívnejšie. Ale na rozdiel od tejto prichádzajúcej vlády, o čom asi budeme hovoriť, minimálne okamžite prišlo k stretnutiu, okamžite ministerstvo vnútra si zavolalo tieto mimovládne organizácie, konzultovali a snažili sa nájsť riešenia. Nie vždy sa darili, ale toto podľa mňa skončilo. Môžeme sa aj zbaviť o tom, že ďakujem za tvoju reflexiu. Videl som, že sa nadýchuješ. Ja len kvôli tomu, že to krízové riadenie, že tam je problém v zásade vo financovaní takýchto aktivít. Že vlastne teraz je to nastavené tak, že financuje sa až po skončení akcie. To znamená, nastane krízová situácia a chvíľu trvá, kým sa to naštartuje a potom je 3 mesiace, 4 mesiace, kedy si organizácie môžu žiadať o preplatenie nákladov. No povedz mi, ktorá mimovládna organizácia je schopná financovať 3 mesiace svoje 24/7 aktivity niekde v teréne? No nie je. A nemáme na to taký mechanizmus zatiaľ vytvorený, lebo zákon o civilnej ochrane na toto nemyslel. Stačí preplácať, lebo doteraz to robili vždy samosprávy a v samospráve sa vždy nájde nejaký balík, z ktorého potom si to odfinancuješ, lebo máš nejakú zálohu. Teraz už aj tie samosprávy sa dostávajú do tlaku, že nemajú rezervy a pýtajú si peniaze vopred, alebo aspoň ich hneď preplácať na dvojtýždňovej báze. Toto nemáme. To je za prvé. Za druhé, zdravotná starostlivosť. Doteraz neexistuje. Tým, že tí ľudia vstupujú neoprávnene na územie Slovenskej republiky, nie sú poistení. To znamená, mali by si preplácať všetky náklady spojené so zdravotnou starostlivosťou samostatne. No aj keby mali, tak budú sa tomu vyhýbať, lebo potrebujú tie peniaze ušetriť na ten pobyt už v tej krajine, do ktorej prichádza, alebo chcú ísť. Takže mali sme tu takéto nejaké policajné naháňačky, vlastne dopravnú nehodu, kde 16-ročná Sýrčanka mala prasknutú panvu. A volal mi riaditeľ nemocnice z Nitry, že čo má robiť, že kto im to preplatí. Tak hovorím, našťastie má len 16, takže i hneď opatrovníčka bude ako maloletá bez prievodu a môže mať preplatené náklady, lebo už je vlastne pod našou kuratelou v ochrane. Takže 30 000 náklad nemocnice v Nitre bol preplatený. Ale mám za skúsenosť z minulého roku, že v Skalici máme doteraz sekeru 6 000 eur za 2 Sýrčanov, ktorí tam boli ošetrení a doteraz nie je mechanizmus, ako to tomu
poskytovateľovi preplatiť. Čiže mnohí lekári sa tomu budú vyhýbať, takisto ako zdravotné zariadenia. A tiež by to chcelo len nejaký budžet, ktorý má treba z ministerstva zdravotníctva pre seba, lebo sme hovorili tak dobre, že ľudia bez domova takisto nie sú poistení a niekto ich ošetrí. Tak ministerstvo zdravotníctva povedalo, že jasné, však Všeobecná zdravotná poisťovňa vie, čo má robiť. No a Všeobecná zdravotná poisťovňa nám odpovedala, že nie, tak to nie. Oni nie sú ľudia bez domova, zabudnite. Tu je taký dlhodobý problém a hovoríme o tom často, že na Slovensku veľmi reaktívne fungujeme. Že tu sa hasia požiare. Tu sa nikdy nerobia ani žiadne politiky, ani žiadne opatrenia proste s nejakou víziou. A to je aj o tom úrade, ktorý som hovorila, ktorý by mohol plánovať politiky, ktorý by mohol uvažovať, že ak nastane takáto krízová situácia, budeme robiť toto a toto. To isté v samosprávach, to isté vo verejnej správe. Jednoducho tak toto nefunguje na Slovensku. Na Slovensku sa vždy iba zobudíme, a to je o napadnutí snehu v decembri až po vojnu na Ukrajine a príchod ľudí, COVID a iné. Hej, dostaneme sa aj k tomuto, chcem povedať, že vlastne Janko tu zmienil Jan Orlovský tu zmienil IOM, čo je tá organizácia OSN pre migráciu a oni pripravili vlastne v rámci odbornej pracovnej skupiny pod riadiacím výborom taký návrh práve na vznik akoby novej inštitúcie, ktorú aj ty spomínaš, ktorej absencia akoby je zrejma, takže dostaneme sa aj k tomuto v ďalšej fáze, ale je to podľa mňa že hrozne dôležité, ten popis tej situácie. A ja chcem ešte teda povedať, že z tých dát ľudí, ktorí vlastne vedeli a vnímali tú aktuálnu, vlastne výrazne doznievajúcu migračnú vlnu, ktorú ste opísali, dôvody a tých ľudí odkiaľ a kam utekajú a prečo, tak ako tieto dáta boli vlastne zrejme, že tá vlna naozaj doznieva. A napriek tomu nová vláda a nové vedenie rezortu ministerstva vnútra zorganizovalo, nenapadá mi iný výraz, ktorý by som použil ako spektákl. Spektákl na zelenej hranici s vodným delom, s koňmi, čo napokon samotný premiér Robert Fico nazval ako demonštráciu sily, hoci teda úplne nie je jasné, pred kým chcel tú silu demonštrovať, lebo určite ju teda nedemonstroval pred tými ľuďmi, ktorí utekajú buď pred vojnou, alebo lepším životom, alebo za lepším životom. Takže ako vy vnímate tento typ spektáklu? Môžem? Oni sa na to už veľmi chystali v tom roku 2015 a neviem koľko, o 9 miliónov nakúpili ploty s ostnatými drôtmi, ktoré nikdy nebol ani meter z toho použitý, našťastie. A už vtedy ako keby mali to, že ideme vás ochrániť, len vtedy, ako hovoril Jan Orlovský, že vlastne tie prekročenia hranice neboli, takže sa im to ako keby nepodarilo. A celý čas, keď si uvedomujeme, že čo bolo za posledný rok, tak oni neustále poukazovali na to, že vláda zlyháva, sme v ohrození, opäť ako keby cítili ten sekuritizačný diskurs a zároveň to hovorili pred svojimi voličmi v celú volebnú kampaň. Takže oni v podstate museli niečo urobiť veľmi rýchlo, aby ukázali voličom, že prinášajú ten poriadok. Lebo išli na tej vlne toho, o čom rozprávali v podstate celý čas. To, že to bolo zbytočné a že to bol spektákl, ukazuje, že to bola jedna noc a že to nebol žiaden systémový prvok. Nikto z nás, ani z mimovládok, ani z ľudskoprávnych aktivistov netvrdí, že Slovensko nemá chrániť svoje hranice a nemá dávať pozor na to, akí ľudia do krajiny budú prichádzať. Opäť to opakujem, to je legitímne právo každej krajiny. Ale toto vlastne nemalo jednak žiaden zmysel, bolo to drahé a bolo to iba vlastne odpoveďou na svoju volebnú kampaň. Uvidíme, čo bude ďalej. Videli sme programové vyhlásenie vlády, tiež sa k tomu môžeme dostať, že ako sa rámcuje téma migrácie do budúcnosti. Podľa mňa je to mimoriadne zaujímavé a nedá sa na to nič viac povedať. A ešte by som možno, že iba povedala, že oni sú takí, že to je ich spôsob uvažovania, že toto je ich spôsob robenia politiky, že sa robia veci silou. Dozerať a trestať je princíp
princíp týchto typov politických strán, ktoré teraz sú vo vláde. Takže na to sa musíme pripraviť pravdepodobne aj v iných oblastiach. Každopádne treba povedať, že zdá sa, že im to funguje, že im to vynieslo aj v konečnom dôsledku to víťazstvo vo voľbách. A aby sme boli férovi, nie je to len problém Slovenska. Akoby ten obrad nastáva na takej globálnejšej úrovni. A Jano, tvoje vnímanie, ja viem, že to je trošku tenký ľad, pretože si stále zamestnancom ministerstva vnútra. Je a nie je, lebo nemám dôvod meniť názor mojich kolegov, ktorí boli predtým v riadení tej krízy, či už to bol riaditeľ hraničnej cudzineckej polície, alebo viceprezident polície, alebo prezident polície, ktorí tam už nie sú. Súhlasím s tým, že ak mám na 175 km hranici maďarsko-srbskej 4,5 metrové ploty a napriek tomu nimi prejde až 4 000 policajtov na necelých 200 kilometroch a napriek tomu nimi prejde 270 000 ľudí nelegálne do Maďarska, tak asi sa nebudeme tváriť, že jedna akcia v Rajke zachráni Slovensko pred nelegálnou migráciou. Že na to sú iné postupy, ale pre skupinu voličov, ktorí si toto želali, to splnilo svoj účel. To, že na druhý deň si mohol prejsť voľne pešo, nahý, akokoľvek a nikto ťa nezastavil, je už druhá vec. Ale v zásade pre tých, ktorí to chceli vidieť, že Slovensko je schopné sa zmobilizovať, to splnilo účel. Áno, vieme sa zmobilizovať, len robí sa to inými policajnými postupmi, ktorí hraniční policajti vedia, ako majú robiť. To znamená, majú svojich informátorov takisto, ako majú prevádzači. Či je to boj medzi prevádzačskými mafiami, ktoré to riadia. Z môjho pohľadu je to skôr také, že tu sa bavíme o ochrane vnútornej hranice, ktorú keď budeme chrániť, tak zastavíme tok ľudí, tovarov, ľudia z Maďarska sa nedostanú do práce k nám, my k ním a podobne. Čiže vlastne zanikne Schengen ako taký a môžeme sa k tomu vrátiť, ale zabudnime potom na voľný pohyb. Čiže toto asi nie je dlhodobé riešenie, čiže všetci hovoria, poďme riešiť situáciu na vonkajšej hranici. To znamená, že čo? My presunieme problém do Srbska, do Bosny a Hercegoviny? Áno, v zásade je to tak. Alebo potom sa rozprávame viacej s Turkami, držte ich tam, nepúšťajte ich sem. Tuto máte 3 miliardy ročne, ako sme dávali Turecku, ako Európska únia. Čiže zase vieme vyriešiť vojnu v Sýrii? No asi nie. Že dlhodobo Slovensko sa na tom nevie podieľať, ale čo môžeme urobiť možno ako Európska únia? Cesta z Turecka sem stojí niekde medzi 10 až 15 000 eur pre toho človeka. Tak si poviem, ak vás to stojí takéto peniaze, ktoré dáte prevádzačovi, prečo by sme nemohli povedať, viete čo, vízum na Slovensko do Nemecka bude stať 9 000, vy si to zaplatte, prilete sem a my za tých 9 000, čo ste nám dali, vás tu vystravujeme, vyškolíme, naučíme vás nemecky a vlastne postaráme sa o prvé 2 roky vášho života. Môže byť. Prečo by sme to mali dávať niekomu, kto si to aj tak len zoberie ako profit? Čiže máš to humánne a máš to aj, povedal by som, nejakým spôsobom riadené, len tak ďaleko ešte nie sme. Je vecou, že tento rok je o 30% viac žiadostí o azyl ako v Európskej únii, ako bolo minulý rok. To je nejakých 870 000. Keď si povieme, že Európska únia má takmer 600 miliónov obyvateľov, tak je to v podstate na každých 600 ľudí sem ročne príde jeden človek tohto typu, ale keď to ukážeš ako loď prichádzajúcu zo Stredozemia, plnú ľudí, tak vyzerá to ako nezvládnutelné. Na Lampedúze, ktorá má 8 kilometrov na dĺžku, keď sa vylodí takýchto 600 ľudí, no tak to vidno. Je to u nás vidno 50 ľudí na námestí Slobody, keď si sadne na trávu, že nie sú od nás. Takže tie dlhodobé riešenia naozaj sa nedajú vyriešiť dielom na hranici, alebo teda vodným dielom na hranici, ale len takýmto, že poďme sa teda rozprávať, ako vieme pomôcť nejakému ekonomickému rozvoju, alebo teda už ľudí, ktorí prichádzajú, ako ich vieme sem dostať legálnym spôsobom. Nejako okrem toho, že to prišlo ako perfidné samé o sebe, táto demonštrácia sily, že vlastne podľa mňa to je taký vznik nového slovenského oxymoronu, že vodné dielo na zelenej hranici. To je také. No, ale ja ešte predtým, ako pôjdeme ďalej, stále by som chcela, aby sme sa dotkli toho slovného spojenia nelegálna migrácia. Mňa toto slovné spojenie, okrem toho, že ma hrozne udivuje a irituje,
A hrozne ma irituje, že sa to proste naozaj stalo, že to také znormalizované slovné spojenie a že ho bezproblémovo používajú aj médiá verejnej služby, lebo tie sú najmä akoby v mojej pozornosti a mám na ne nejaké typy nárokov. A zdá sa mi, že toto je práve to pre mňa takéto lajdácké, takéto, že jednoducho začnem proste preberať pohodlne ako tento typ rámcovania, akoby tej zložitosti sveta a jednoducho si tu vystačíme s tým, že nelegálna migrácia a vlastne je to v poriadku. Ale my som predsa súčasťou toho tzv. Slobodného demokratického sveta, čiže ako to je podľa mňa aj úloha médií vlastne akoby vôbec na úrovni nejakej imaginácie a aj to sú sprostredkovať práve tie hodnoty, že veď predsa ako právo na bezpečnosť, teda znamená útek pred nejakou vojnou, alebo čo je len túžba, prostá túžba po slobode alebo lepšom živote sú úplne primerané ľudské ašpirácie a že by sme to mali takto vlastne aj rámcovať. A podľa mňa tento spôsob nazerania a rámcovania aj médiami vlastne aj znižuje takú tú celkovú spoločenskú citlivosť. No tak ty si sociologička, okrem toho, že si riaditeľka CVEKu, možno, že to vnímaš takto, že čo si o tom myslíš vlastne o tom, že vlastne aj médiá verejné služby preberajú tento typ takéhoto rámcovania, že tam akoby absolútne absentujú akékoľvek nuancy, ktorí popisovali. Ako veď človek, ktorý uteká pred vojnou, predsa asi nerieši, že či má platný doklad a či môže niekam vstúpiť, proste uteká jednoducho. Už sme to hovorili. Ak by to pripustili, tak by museli sa tomu venovať podrobne. Museli by to vysvetľovať, museli by ukazovať ten kontext, museli by vysvetľovať ľuďom, čo vlastne znamená, to nie je, že nelegálny migrant. Hej, že existuje pojem právny, ktoré je nelegálne prekročenie hranice. Ale aj keď človek nelegálne prekročí hranicu, tak mu vyplývajú z európskych rôznych noriem už po druhej svetovej vojne, odkedy bola prijatá Ženevská konvencia, nejaké práva na poskytnutie nejakého typu podpory. Hej? Ten človek má právo požiadať o azyl, ten človek má právo na doplnkovú ochranu, ten človek má právo minimálne na to zotrvanie a poskytnutie nejakých základných rámcov na to, aby dôstojne mohol fungovať v tej krajine, kým bude nejakým spôsobom administratívne vyhostený. Na to existujú postupy. Ale my už žijeme naozaj v dobe, že keď niečo je dlhšie ako 2 odstavce, tak tomu nikto nevenuje pozornosť. A keďže táto téma sa nedá vysvetliť jednou vetou, tak podľa mňa rezignujú aj médiá, aj mnohí ďalší na to, aby sa tomu venovali, lebo by strácali pozornosť. Ja keď vysvetľujem, aké sú typy migrácie a aký je rozdiel medzi dobrovoľnou, nedobrovoľnou migráciou, aké sú typy pobytov, aký je rozdiel medzi ľuďmi z Európskej únie, ktorí migrujú, to je na hodinu vysvetľovania. Ale vždy to stojí za to. My veľa pracujeme so samosprávami a vždy skôr, ako sa začneme baviť o zapájaní alebo začleňovaní cudzincov alebo ľudí s migračným pôvodom do spoločnosti, tak si potrebujeme toto cvičenie urobiť, aby sme vedeli, o čom hovoríme. Ale tuto nikto už na to, ja neviem, nechcem to tak povedať, ale nemá čas, ako keby, že keď poviete, že je to nelegálny migrant, ako keby už každý vie, o čom hovoríme a nemusíme sa tým zaoberať. A toto je inak prvýkrát, kedy ja nad tým takto rozmýšľam a ďakujem tebe za tento podnet, že potrebujeme, aj tie médiá by mali byť poctivejšie, súhlasím. Aj verejné inštitúcie by mali byť poctivejšie. Podľa mňa mimovládky sú poctivé v tomto zmysle, že vedia rozlišovať, ale tiež už ich nikto nepočúva, že kým to celé vysvetlia, že čo to je. A potom dochádza k obrovskej necitlivosti. Prepáč, stále sa nadýchuješ. Ja si myslím, že to súvisí, som ti len chcel pomôcť v tom, že to súvisí aj s vývojom jazyka trošku. Lebo tá nelegálna migrácia je z anglického termínu illegal migration, ktorá dlho bola ako terminus technicus, ktorý sa automaticky preložil nelegálna migrácia. To znamená, u nás to robíme opisne, hej, nelegálne prekročenie hranice a neoprávnený pobyt na území Slovenskej republiky. Čo je strašne dlhé pre... Keď povieš nelegálna migrácia, nelegálny migrant, 2 slova. Tuto musíš... strašne dlhé.
Takisto, jak bola, kedy sa v Amerike povedalo Černochovi nigger, dneska keby si povedal nigger, tak to už si môžu povedať len Černoši medzi sebou. Hej. Potom to bol Black American, teraz už to African American. Čiže ten termínus sa nejakým spôsobom vyvíja a teraz aj Európska únia už nehovorí o illegal migration, ale hovorí o irregular migration alebo transitory migration. Hej, lebo je to, alebo secondary migration, hej, že sú na to rôzne termínusy, ktoré už nemusíš používať ako nelegálne, ale dlho to trvá, kým si na to zvyknú médiá, ľudia, novinári sa menia takisto v médiách, čiže príde nový, ten sa to znova musí naučiť. Čiže niekedy je to len tá výhoda toho, že je to kratšie a všetci vieme, o čo ide, hej, no čo sa stane. Ale nevieme, toto je ten problém, že práve, že nevieme. A ja mám ešte jeden problém, ktorý vidím aj v médiách, dokonca aj v niektorých mimovládnych organizáciách, ešte som to nikde nepovedala. Ja mám trošku problém aj s tým naratívom o tom, že oni tu nechcú zostať. Lebo oni tu aj tak iba prechádzajú, čo je pravdepodobne, čo je fakt, hej, že oni, keď ich stretnete, polícia hraničná ich zadrží, oni povedia, že chcú ísť do Nemecka. Lenže keď budeme ľudí učiť na to, že oni tu nechcú zostať, tak si možno zarábame na problém o 2, 3, 5 rokov, keď tu budú musieť zostať z nejakých dôvodov. Nemecko nie je nafúkovacie do nekonečna. Tam Nemecko nemôže prijať ďalších 10 miliónov utečencov. Skôr či neskôr sa môže stať, že tí ľudia tu z akýchkoľvek dôvodov budú musieť zostať a bude to legitímne. A vtedy začneme mať nový problém, že my ich tu nechceme, lebo sme nevnímali, že by vôbec mohla byť možnosť, že by tu mohli zostať. Hej, že toto je niečo, čo sme si zase trošku podľa mňa zarobili na problém, lebo my potrebujeme sa baviť o tom, že koľko ľudí dokážeme zvládnuť, ako vieme tú migráciu riadiť. My máme právo si povedať, že dobre, nezvládneme prijať 500 000 ľudí zo Sýrie, alebo 100 000, ale to si musíme povedať. Hovorme o tom, komunikujme to a tým, o ktorých si povieme, to je zase ten úrad, o ktorých si povieme, že vieme zvládnuť, ako sme zvládli plus minus ľudí z Ukrajiny, o tom budeme hovoriť. Skúsime sa toho dotknúť tiež, áno. A povedzme si to a vtedy vieme robiť jednak dobré opatrenia v zmysle verejných politík, vieme komunikovať s verejnosťou. Pozrite sa, toto je spoločenská dohoda, hej, že toto vieme ako krajina zvládnuť a nebude, lebo podľa mňa napríklad vidíme, že vo Švédsku je už veľký problém. Vo Švédsku už majú stupeň terorizmu na čísle 4, majú tam naozaj už gangy, problémy. Ja si myslím, Švédsko má totiž najvyšší podiel utečencov na počet obyvateľov. Hej, že v absolútnych počtoch to nie je také vysoké, ale je dosť možné, že oni proste zobrali viac ľudí, ako tá krajina bola schopná zvládnuť. Hej? Čiže podľa mňa je opäť legitímne si povedať, že toto sa nedá udržať úplne do nekonečna, ale bavme sa o tom racionálne. Lenže my tu máme už od roku 2015 naratív, že náš integračný potenciál pre utečencov zo Sýrie je 0. Hej? A s týmto proste operujeme. Lebo sú iní. Proste. Áno. A pritom teda, akoby, že téma, a nie že téma, ale vlastne, že skúsenosť migrácie, lepšie povedané vysťahovalectva je tak vlastne natrvalo vodkaná do slovenskej kultúry, veď to prakticky asi každá rodina v tejto krajine má s tým nejaký typ prinajmenšom prenesenej skúsenosti, veď tu sa migrovalo tradične, veď áno, tie príbehy tých Amerikánov, ktoré sú aj súčasťou slovenskej literatúry, ľudia, ktorí utekali ešte začiat Rakúsko-Uhorska, Prvej republiky, počas a z dôvodov existencie slovenského štátu, počas existencie proste autoritárskeho, socialistického režimu, ľudia utekali, emigrovali na západ. V súčasnosti akoby je hrozne veľa ľudí zo Slovenska dočasne alebo trvalo žijúcich za hranicami, to sú 10 000 ľudí. 100 000 ľudí. Čiže pri najmenšom na nejakej úrovni imaginácie by sme mali mať ako spoločnosť schopnosť vôbec konštruovať nejakú predstavu, že my by sme mali byť schopní akoby toto recipročne poskytovať iným ľuďom. A zdá sa, že nie sme. No,
Ono to trošku súvisí s tým, čo tu už odznelo, že my máme tú predstavu národ holubičí, my sme ťažko pracujúci, usilovní ľudia, bohabojní, čiže od nás nehrozí žiadne nebezpečenstvo a kamkoľvek sa objavíme, tak sme Božím požehnaním. Že my nerobíme zle. Kdežto všetci ostatní sú presne opační ako my. Čiže to, že my ideme migrovať, my vlastne pomáhame tým chudobným krajinám, aby sa zmohli. Že my v tej Amerike sme vytvorili hodnoty, však to je všetko pravda. Sme hrdí na to, že Slováci mali v Amerike svoje kostoly a mali svoje organizácie a združovali sa. Nebodaj by si tu moslimovia postavili mešitu, tak sa ideme zblázniť. Že doteraz pre istotu SNS ešte predchádzajúcej vláda zdvihli počet vyznávačov istého náboženstva na to, aby ste mohli mať uznanú cirkev platenú štátom alebo podporovanú štátom, musíte mať nie že 20, ale 50 000 členov. A občanov Slovenskej republiky. A dokonca ešte občanov Slovenskej republiky. Čiže moslimov je tu odhadom asi 5 000, tak tí sa tam nedostanú ani v roku 2203. Ale to je o tom, že keď už sa rozprávame o tom, že nielen sa rozprávame o tom, koľko znesieme, ale skúšajme to. Čiže my to potrebujeme si vyskúšať, že čo unesieme. My tu napríklad nemáme tu presídlovací program. A presídlovací program neznamená, že viete čo, pošlite mi sem 100 Sýrčanov. To tá krajina si vyberá, kto sem príde. To znamená, že vy poviete, otvárame presídlovací program, milé UNHCR, povedzte nám, my hľadáme zdravotné sestry. A oni vám povedia, tak tuto máme 50 zdravotných sestier v Libanone, máme 25 v Iraku a máme 17 v Jordánsku. Nech sa páči. Migračný úrad, ministerstvo vnútra vycestuje, urobí si interview s tými ľuďmi, od ktorých má takto zložku, ktorú si najprv načíta a potom príde, tak, milá, neviem, ako ani meno si neviem spomenúť nejaké také, že chceš prísť na Slovensko, toto by ťa tu čakalo. Takto by si bývala, takto by si žila. A tá osoba sa rozhodne, či príde. Problém je v tom, že ak tu máme 46 ľudí, ktorí prichádzajú, naozaj nemáme spôsob, ako by sa treba policajt rozprával s takýmto človekom, ktorý akože prechádza Slovensko, že počúvaj, a nechceš tu aj zostať? Veď toto ťa tu čaká. A už je to potom na tom rozhodnutí. Samozrejme, že zo 46 000 ľudí, ktorí prešli, nikto nepožiadal, lebo ho nikto ani nevyzval k tomu. Nechcel by si požiadať, lebo ušetrí si, už tu máš síce do Nemecka na 800 kilometrov, ale akože pozri, ako vyzeráš. A v podstate tu získaš trvalý pobyt a ako náhle tu máš trvalý pobyt za 5 rokov, môžeš si ísť kam už len chceš. Keby získali azyl, tak môžu hneď začať aj pracovať aj všetko. Áno, a Sýrčania, sa dostávame k tej téme azylu, že prísny, neprísny, alebo môžeme sa... Hej, ale ja som ešte chcela povedať, že toto, jak si povedal, že skúšajme to, tak my máme jednoznačné výskumy sociologické, ktoré sme robili aj my v Cveku, ale aj iné organizácie, o tom, že ak majú ľudia naozaj reálnu skúsenosť s ľuďmi s migračným pôvodom, tak tie postoje sa radikálne, výrazne menia. To je proste iba o tom, že my to naozaj potrebujeme si začať skúšať. Ako náhle... A k lepšiemu sa menia, by som Samozrejme, hej, to som predpokladala, že bude jasné, že keď máš suseda, s ktorým udržiavaš kontakt, keď máš kolegyňu v práci, keď máš niekoho, kto sa ti priženil alebo prividala do rodiny. My máme vyslovene štatistické korelácie, ktoré ukazujú, že tie postoje sa výrazne zlepšujú, ale nie len postoje k migrantom, ale aj postoje k migračnej politike. Hej, to znamená, že ľudia si myslia, keď majú skúsenosť s takýmito ľuďmi, ktorí prišli z inej krajiny, tak aj tvrdia, že štát by mal otvárať krajinu migrácií, štát by mal podporovať integračné opatrenia, štát by mal zabezpečiť, aby tu ľudia mohli žiť dôstojný život. Ale my si to proste ani neskúsime. Možno, keď už sa bavíme o tých číslach, aby ste si aj vedeli predstaviť, že cudzinci na Slovensku, že čo to vlastne je. Tak v roku 2003, čiže pred 20 rokmi, tu žilo legálne, to znamená s oprávnením na pobyt, či už trvalý, alebo prechodný, alebo tolerovaný, 29 000 niečo, čiže necelých 30 000 ľudí v roku 2003. Dnes, tam boli už aj obyvatelia Českej republiky. Áno, jasné, všetci. EÚ, tretie krajiny, kompletka. Dneska tu ich máme skoro 300 000. Čiže za 20 rokov sme sa zdesaťnásobili sme tento počet ľudí, ale služby cudzincom zo strany štátu sú na tej istej úrovni, ak nie horšie.
Pretože v roku 2003 sme mali 23 expozitúr cudzineckej polície, to znamená, každý okres mal svoju cudzineckú políciu, kde ten cudzinec mohol prísť, mám nejaký problém. Dnes ich máme len 11, to znamená, že musia oveľa ďalej cestovať a jediná organizácia, ktorú si štát platí, aj to len cez eurofondy, je práve táto IOM, alebo Medzinárodná organizácia pre migráciu, ktorá má pre nich migračné informačné centra, kde môžu prísť, mám pracovný problém, mám školský problém, neviem sa ubytovať a podobne. Čiže štát si platí IOM, ale nerobí okrem pár príčetných municipalít alebo samospráv nič v tom, aby tí cudzinci sa tu cítili vítaní alebo doma. Čiže to, čo my vieme získať, lebo sme sa tu narodili, všade máme bratranca, tetu, neviem koho, toto sú ľudia, ktorí tu nikoho nepoznajú a nemajú za kým ísť, že počúvajú, že s tebou som chodil do školy, tak vybav to u svojej tety, lebo trvá mi toto. A toto tu nemáme. Napríklad v porovnaní s Českom, tam ministerstvo vnútra má 19 migračných centier, v každom hejtmanství majú v jednom meste, v Mladej Boleslavi napríklad, čo mňa šokovalo, population 65,000, 65,000 obyvateľov Mladej Boleslavy, má migračné centrum so 7 trvalými zamestnancami, kde si vybavíte veci v mongolčine. Lebo Mongoli sú tužím 4. najväčšia minoritná skupina v Česku a robia všetci v Škode Mladá Boleslav. To je pracovná migrácia. Tak si povedali, kurník šopa, tak máme tu 1500 Mongolov v Mladej Boleslavi, no bol by fajn, keby sa tu vedeli dohovoriť. Tak musíte si síce zabezpečiť, že prídete vo štvrtok o 3:00 vás tu čaká tlmočník, môžete prísť. A pekne si odtlmočia. Nič. Štát to stojí tú hodinu, dve, čo ten človek príde, ktorý má prácu niekde inde, ale vie zabezpečiť, že tlmočí. Čiže to sú služby, ktoré tu chýbajú a nikto sa tomu nevenuje. Čiže napriek tomu, že je tu tlak aj z tej občianskej spoločnosti, zo samospráv, že kurník šopa, robte s tým niečo, tak my sa furt vdárime, že nás sa to netýka. A to keď si hovoril, že koľko žije, odhadom je asi 300,000 Slovákov trvalo v zahraničí. To znamená, že počet cudzincov u nás žijúcich, 294,000 niečo, je ešte ani len neoffsetol tú stratu ľudí, ktorí žijú už v zahraničí zo Slovenska. Čiže my sme si ani nedorovnali tie počty, ktoré nám odišli zo Slovenska cudzincami. A tu už máme strach, že preboha živého nás tu prevalcujú. Že toto mňa na tom štve, že a keďže nemáme inštitúciu, lebo je to tak rozplíznuté medzi Ministerstvom práce, sociálnych vecí, políciou a migračný úrad s tým v zásade nemá nič, lebo my robíme len žiadateľov o medzinárodnú ochranu, tak to nemá tvár a nemá to vlastne niekoho, kto by to trvale tu tlačil do tej verejnej diskusie, že preboha už poďme s tým niečo robiť. Ja iba jednu takú drobnosť, ktorá je podľa mňa že zásadná vec. Ako sa tu tvárime, že cudzie nechceme, svoje si nedáme. Ja som čítala demografickú analýzu, ktorá hovorí o tom, že do roku 2050 poklesne počet ľudí v produktívnom veku, čiže 18 až 60 rokov, o 1,2 milióna. A to aj v prípade, že príjmeme 300,000 cudzincov. To znamená, že nám reálne o tretinu klesne populácia. Kvôli starnutiu populácie, počet seniorov stúpne, teraz si nepamätám číslo, ale pamätám si, že ak dnes na jedného seniora alebo na 100 seniorov pracuje 40 ľudí, tak potom to bude 80 ľudí potrebných, hej, na jedného seniora. A my budeme mať o 1,2 milióna ľudí menej. Všetci demografi kričia, že my potrebujeme migrantským spôsobom získavať populáciu, lebo zvyšovaním pôrodnosti sa to nestane. A my sa tu stále tvárime, že tu nikoho nechceme, nikoho nepotrebujeme. A to sú už naozaj, ja si pamätám aj analýzy z Nemecka, kde povedali, že keby oni neprijali 1,5 milióna utečencov v tom čase, tak majú obrovský ekonomický problém s pracovnou silou. A ja nechcem iba hovoriť, že ľudia zo zahraničia sú dôležití kvôli tomu, že sú pracovná sila. Ale jednoducho my sa tu bavíme o nejakej štruktúre spoločnosti. Treba sa aj pozrieť možno, že na takú prepojenú tému a tej udržateľnosť dôchodkového systému. To asi o pár rokov nie je, že nebude na 13. dôchodok, ale možno nebude ani na 12. Ani na 11. Ja ešte mal maličkú vec k tomu, že asi je dôležité, aby sa to v tej
verejnej diskusii ujalo, hovoriť aj o tom, že to nie je len o tom, že privezieme sem ľudí z celého sveta. Ide o aj lákanie vlastne už našich expatov. Hej, že Slováci, ktorí žijú dlhodobo v zahraničí, že je tu pre vás možnosť. Ale to súvisí veľmi s kvalitou školstva, vôbec s kvalitou života, možností práce, výškou tvojej mzdy a vôbec ostatnými aspektami, že to už sa nedá len povedať, že poď sem drhnúť do fabriky, lebo v roku 2050 nás tu nebude dosť na to, aby som ja mohol ísť do dôchodku, ale čo ti ja ponúkam. Hej? Čiže Nemci napríklad teraz veľmi intenzívne hovoria o tom, že tie sociálne zabezpečenia ľudí, ktorí prichádzajú z zahraničia, sú príliš štedré a tá politika ich tlačí k tomu, aby niečo s tým robili, lebo AfD už má 20% aj v západnom Nemecku. A hovorí, že a keď sa to bude takto ďalej vyvíjať, tak nie, že my sa niekoho nepríjmeme, my budeme ľudí vyháňať odtiaľto. Čiže aj oni hovoria, že ak vy, ostatní, nám nepomôžete v tom, aby sme to riešili spoločne, tak sa stane to, že naša vlastná populácia povie, že zabudnite vy na eurofondy, lebo vy nič nerobíte, zhrnieme do vás miliardy eur, tak keďže my si to musíme riešiť sami, tak my vám už nič nedáme a budeme to robiť sami u seba. Takže výsledkom toho môže byť, že tuto sa zruší Európska únia ako klub, ktorý rieši veci spoločne a budeme si to naozaj riešiť každý sám. A potom príde k tomu, že už bude dobré aj to Slovensko a na tej hranici to naozaj neustrážime jedným vodným delom. Ty si zmenil rolu migračného úradu v kontexte poskytovania ochrany, tak poďme sa dotknúť trošku toho azylu, že ako to je s počtom žiadostí v skutočnosti na Slovensku, keď máme nejaké, asi by sme mohli mať nejaké dáta, ktoré by reflektovali tento stav, lebo je tak akože they said that, že na Slovensku je proste akoby z toho neveľkého počtu žiadateľov o azyl, v porovnaní, keď to teda komparujeme s nejakými inými krajinami, členskými krajinami EU, povedzme, tak je ten počet neveľký a teraz súčasne, ale že z toho neveľkého počtu sa v konečnom dôsledku tých ako žiadostí schváli hrozne málo. Takže aké sú tie dáta a prečo je ten stav taký, aký je? Súvisí to asi práve s tým, že v oblasti migrácie nerobíme nič a potom je, tak aspoň dávajte veľa azylov. Že aspoň teda toto je tá cesta, ako sa sem dostať. Ja som si pozeral dáta za posledných 11 rokov a my sme mali dohromady necelých 5000 žiadostí od roku asi 2011. To znamená, ročne je to niekde medzi 400-500 žiadosťami. Z nich polovica odchádza ešte predtým, ako rozhodneme, lebo na azylovú procedúru máš niekde medzi 3 a 6, maximálne 6 mesiacov do 6 mesiacov musíš rozhodnúť. Môžeme sa baviť o tom, či by to mohlo trvať dlhšie alebo kratšie, ale v zásade už polovica z toho počtu, z tých 5000 ti odíde predtým, než rozhodneš, lebo nie sme cieľová krajina a tie dôvody sme tu hovorili, že prečo nie. Takže rozhoduješ o menšom počte. Teraz, keď sa pozrieš na skladbu ľudí, ktorí prichádzajú k nám, tento rok sú number one Turci, ktorí sú považovaní stále za bezpečnú krajinu a môžeš posudzovať teda jeho žiadosť o azyl len z hľadiska toho, či mu hrozí nebezpečenstvo z jeho politických dôvodov, sexuálnej orientácie, náboženských dôvodov a podobne. Čiže Ženevská konvencia ti veľmi úzko vymedzuje tú možnosť rozhodnutia, ale napríklad všetci ľudia z Afganistanu, ktorí u nás požiadali, čo ja si pamätám, dostali minimálne doplnkovú ochranu. Čiže nie je to tak, že u nás nikto nedostane. Ide o to, že ak si z Maroka alebo z Tunisu a ideš za lepším životom a v zásade ti nehrozí nebezpečenstvo z hľadiska tvojho politického presvedčenia alebo teda tých dôvodov, ktoré azylový zákon vymedzuje, tak nemáme ti dôvod. To, že ty chceš mať lepší život, je fajn, ale nie je to dôvod na azyl. Ty musíš hľadať cestu buď pracovnej migrácie, potom teda žiadať o pracovné víza, alebo o podnikanie, alebo sa sem priženíš, alebo sem ideš študovať. A keď som sa pozeral aj na dáta Európskej azylovej agentúry, ktoré sú z celej EÚ, tak percento uznania Marokánca alebo Tunisana za azylanta je niekde medzi 6 až 23%. Čiže nie je to tak, že každý, kto je z Maroka, dostane automaticky vo Francúzsku azyl. Hej. Na to sú tie legálne cesty, aby tam išiel legálnym spôsobom. Čiže je to o tom, že my sa potom dívame na azyl, akože tá možnosť, že keď teda nerobíme legálnu migráciu pracovnú alebo študijnú, hej, máme 280 štipendií ročne pre cudzincov. Hej, Maďari majú 10 000.
Čiže nehľadáme iné, nemáme tu cesty treba vedcov, aby sem prišli, alebo doktoranti, ktorí by sem prichádzali. Čiže ak chceme pomáhať, tak urobme to legálne, ale nehľadajme tú cestu toho azylového, lebo tá je určená zatiaľ pre ľudí, ktorí sú presne vymedzení zákonom a môžeme sa baviť o tom, že klimatickí utečenci neskôr budú považovaní za ľudí, ktorým naozaj, že je to rovná sa vojna a tým pádom automaticky si považovaní za človeka, ktorý môže žiadať o medzinárodnú ochranu. To si dokážem tiež v kontexte tých narratívov, ako sú teraz sprostredkované, predstaviť, že ľudia, ktorí utekajú z miest, kde dokázateľne nie je z klimatických dôvodov možné žiť, budú znova označované ako nelegálni migranti v tomto priestore, čo je desivá. Áno, ale v tom nebude Slovensko samé. Že keď to počuješ u nás, že to bude potom ako rozhodnutie, že vôbec ako spoločenstva, či už európskeho, amerického, akéhokoľvek. Festung Európa. No. Poďme k tým ľuďom z Ukrajiny. Takto február rok 2022. Vieme, čo sa stalo. Ruská invázia do Ukrajiny spôsobila, že na Slovensku bolo vydaných okolo 130 000, správne, tak toto Jano to číslo povedal, 130 000 dočasných útočísk ľuďom utekajúcim pred vojnou z Ukrajiny na Slovensko. V súčasnosti odhady, keďže nemáme bohužiaľ presné dáta, hovoria, že je tu možno okolo 50 000 ľudí, plus minus 50 000 ľudí stále na Slovensku. Chcem sa od vás dozvedieť, ako vnímate, čo sa nám za to obdobie od toho februára 2022 podarilo práve v tej oblasti integrácie ľudí, ktorí tu boli spočiatku veľmi vítaní, až tak manifestačne vítaní. Veľkú rolu v tom znova zohrala občianska spoločnosť, mimovládne organizácie, ktoré v tom čase ešte nepripravenú štátnu správu alebo aj samosprávu dokázali naozaj viac než významne suplovať a poskytovať podpory týmto ľuďom. Ale aké teda lekcie sme sa naučili na úrovni štátnej správy, na úrovni integrácie? Aký je ten obrázok v súčasnosti? Ja by som možno ešte urobila krok späť k tomu, že, lebo podľa mňa taká legitímna otázka je, že prečo vlastne, keď utekajú ľudia zo Sýrie a z Afganistanu, tak to vnímame ako nelegálnu migráciu a bezpečnostné riziko a keď utekajú ľudia z Ukrajiny, tak to tak nie je. A toto je podľa mňa veľmi, veľmi dôležitá otázka aj pre diskusiu na Slovensku, že čo sa vlastne stalo. My sme robili ešte pred vypuknutím vojny na Ukrajine tejto fázy, sme robili taký veľký komplexný výskum o tom, ako vnímajú Slováci cudzincov. A už vtedy vnímali ľudia, práve ľudí z Ukrajiny najpozitívnejšie zo všetkých ostatných skupín cudzincov. Vtedy už žilo na Slovensku 60 000 ľudí z Ukrajiny už predtým, ako vypukla vojna, ako prišli utečenci alebo odidenci. A teraz, že prečo vlastne tá solidarita bola taká veľká? Poprvé, na Slovensku, a to ukazujú tie naše výskumy, my akceptujeme ľudí, ktorí sa od nás príliš neodlišujú a z ktorých máme ekonomické výhody. To si môžeme povedať k tomu programovému vyhláseniu, lebo to je tak naformulované. Čiže ľudia z Ukrajiny boli vnímaní ako nám podobní vždy, aj predtým. To znamená, že neboli vnímaní ako niečo veľmi cudzie, poprvé. Po druhé, vojna vypukla na našich hraniciach. Proste sa nás to v nejakej podobe týkalo a mali sme pocit, môže sa to stať aj nám. Že zrazu tá empatia bola postavená aj na tomto. A tretí dôvod, ktorý je podľa mňa úplne najkľúčovejší, bola politická reprezentácia a štátne inštitúcie, ktoré sa jednoznačne všetky postavili za to, že zvládneme zapojenie a podporu ľudí, ktorí sem prídu z Ukrajiny. Nech príde, kto chce. Vtedy to bol premiér Heger, ktorý sa postavil pred médiá a povedal, my toto zvládneme. Tak, ako to povedala Angela Merkelová v roku 2015. Hej, a v tomto bol veľký rozdiel a preto bola aj tá solidarita taká veľká. Ja som o tom hlboko presvedčená, že to nebolo iba tou kultúrnou blízkosťou. Že to bolo aj týmto. Mne to dokonca hovorili učiteľky v školách, že im sa oveľa lepšie pracovalo so žiakmi, aj takými, ktorí mali nejaké proruské
postoje, alebo tam boli nejaké vplyvy nejakých dezinformácií, že im sa oveľa lepšie učiteľom vysvetľovalo, že pozrite sa, táto krajina napadla títo ľudia utekajú pred vojnou, lebo to mali ako keby posvetené zhora. Hej, že toto je strašne dôležité, táto symbolická politika. A teraz, čo sa týka toho zvládnutia, zvládli sme to preto, lebo to zvládli samosprávy a zvládli to mimovládne organizácie. Nedá sa povedať, že by štát urobil jedno jediné, okrem samozrejme príspevkov na bývanie a týchto nevyhnutných vecí, ktoré boli veľmi dôležité, teraz nechcem brať kredit, ale naozaj, čo sa týka takej tej bežnej integrácie, tak my sme tu nemali žiadne opatrenia a doteraz nemáme, ktoré by boli, a to my sme o tom vlastne už hovorili. Aj ty si hovoril o tom, že IOM navrhuje, aby bola prijatá nejaká koncepcia integrácie, ktorá by bola na centrálnej úrovni, aby migrácia bola riadená z centra a aby bola poskytovaná podpora samosprávam. Toto tu potrebujeme zúfalo 15 rokov a stále sa to nestalo ani po tom, čo sem prišlo 100 000 ľudí. Ale aká situácia nás to mala konečne naučiť, ak nie je práve táto? Ja neviem. Podľa mňa toto bolo, že ideálna šanca. Ja som bola presvedčená, že v tom marazme, tej strašne ťažkej situácii, v ktorej sa ocitli ľudia, ktorí utekali sem, aj pre našu krajinu to bolo pomerne ako keby zásadná výzva, takže toto je unikátna šanca, aby sme konečne sa k tej migrácii postavili čelom a racionálne. Opäť sa to nestalo. A teraz už bola podľa mňa šanca práve aj s tým návrhom IOM, že by sa to nejako začalo systematizovať. Som hlboko presvedčená, že s príchodom tejto novej vlády sa to zase zastaví, takže nie som v tom optimistická. Ale viac menej sa to zvládlo a naozaj aj samosprávy začínajú príjmať pomerne zaujímavé opatrenia, začínajú si uvedomovať, že dokonca si začínajú uvedomovať to, ako veľmi tých cudzincov potrebujú. My sme teraz robili výskum v 4 mestách, s ktorými spolupracujeme a oni nám hovoria, nám to mesto ožilo. Zrazu tu máme desiatky mladých ľudí, ktorí hovoria iným jazykom, sú na námestiach, lebo Slováci proste pozerajú televízor doma. Zrazu to mesto žije, zrazu sa nám zlepšili služby, zlepšilo sa nám gastro. Vnímajú, a toto boli predstavitelia miest, vnímajú to veľmi pozitívne. Zároveň ale máme dezinformačné vplyvy, máme takú frustráciu obyvateľstva, ľudia majú pocit, že niekomu sa pridáva, teda ľuďom z Ukrajiny, že tí sú uprednostňovaní, takže tam samozrejme vznikajú tenzie, ale myslím si, že existuje pomerne dobrý priestor na to, aby sa to práve na tej lokálnej úrovni celkom pekne smerom k sociálnej súdržnosti upravovalo. Ale myslím si, že samosprávy, mimovládne organizácie aj ostatné inštitúcie potrebujú podporu od štátu. Jano, pokiaľ Elena toto pozorovala a popisovala, nehovorím, že len pozorovala pasívne, pretože v tom celý čas sú aj organizácia veľmi aktívni. Ty si bol, tak povedať, uprostred toho súkolia v tej štátnej správe. Aj sme sa niekoľkokrát stretli na rôznych podujatiach, napríklad na riadiacom výbore pre migráciu, ktorému ty predsedáš, alebo na podujatiach IOM a podobne. Tak čo sú aké je to tvoje vnímanie? Čo nás berme to ako príležitosť vytvoriť nejaké vôbec uchopiteľné, strategické, integračné rámce? Aké je to tvoje vnímanie toho, čo sa nám podarilo a čo nie a prečo? Prečo nie? No, to sme opäť v téme, kde sa to asi nedá povedať v 2 vetách, že je to oveľa zložitejšie. Tá prvá zložitosť začína v tom, že ťažko integrovať človeka, ktorý sedí na plote a chce ísť domov. Že veľa ľudí z Ukrajiny cíti, že nechce tu zostať navždy. To znamená, mnohí sa bránia tomu, aby dieťa chodil do slovenskej školy, lebo majú pocit, že stačí im ten online. A uniká im tá možnosť, že vlastne ako učiteľ môžem povedať, že 80% výuky sa deje cez prestávku, že im chýba ten sociálny kontakt a tie deti sa vlastne dostávajú do takej svojej izolácie. Ale že aj keby si mal tie najlepšie politiky a všetko by fungovalo perfektne, stále stojíš z očí v oči situácii, kedy ten človek vnútorne odmieta byť integrovaný. To mňa sa pýta kolega z ministerstva školstva vždy, no kedy už budú, prosím vás, integrovaní, pán riaditeľ? Hovorím, akože zajtra v 14:30 všetci.
Čiže toto je jeden proces. Ten druhý, a tam si trošku dovolím nesúhlasiť, že štát tu nemôže riadiť to, čo sa deje v tej samospráve. Štát má... Nie, ja som nepovedala riadiť. Áno, že štát musí vytvoriť ten rámec a ten rámec vytvoril, zabezpečím, keďže nemáme ubytovacie kapacity, podporíme ľudí, ktorí ich ubytujú, budeme zabezpečovať nejakú dopravu na miesta, kde to je a centrálnym koordinátorom takejto akcie v meste, teda v okrese, bude okresný úrad. A keby sme to nechali na mimovládky len v jednom okrese, tak treba všetci sa nahrnú do Bratislavy z tej hranice a Bratislava skolabuje. Čiže to už potom nie je prvé 3 týždne, tam naozaj bez tých mimovládnych organizácií by sme úplne že padli na hubu, lebo ty nemáš niekde v zálohe civilných ochrana alebo ľudí krízového riadenia v desiatkách a stovkách počtov, ktorí by nastúpili hneď, lebo počty ľudí z civilnej ochrany sa zdecimovali na 25% počtov spred 10 rokov. To znamená, že keby nenastúpili tieto jednotlivci a organizácie, tak naozaj to nevytvoríme. Ale zároveň, keby tie okresné úrady nemali politiku, že tak tento týždeň je zodpovedný Banskobystrický kraj v poradí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 okresov. Každý musíte mať vytvorených 50 postelí a posielame takto. Keď vy naplníte, ide tento okres, tento okres, tento okres. Čiže toto riadenie tam bolo a keby ho nebolo, tak to spadne na tiež... Čiže... Áno, ale my sa bavíme o 2 veciach. No. Toto, o čom hovoríš ty, je riadenie toho... To núdzové. To bola akože dočasná... Ja o čom som hovorila, je integrácia. Áno. To znamená, čo sa deje s ľuďmi, ktorí už majú strechu nad hlavou, jedlo, nejaký typ pobytu, hej, a právnu ochranu. Okay, tam súhlasím. Ale potom, čo sa deje, a to už sme presne v tých školách, to už sme v práci, to už sme v nejakých ďalších možnostiach, tam sme, a to mi musíš dať za pravdu, neurobili nič. To súhlasím už z toho dôvodu, že napriek tomu, že bola vypracovaná integračná politika, zostala na odporúčaní ústredného krízového štábu a vláda ju nikdy neprijala. To znamená, tam už začali politické prestrelky medzi nimi, jednotlivými koaličnými stranami. Odišiel Matovič, nastúpil Heger a už sa to vlastne viezlo na tom, že my sa tu už zaoberá niečím iným, však oni sú už v pohode, bývajú, pracujú, tak čo s tým otravujete stále, my tu máme iné veci. Hej, čiže strátil sa ten drive k tomu, že poďme teda to využiť, tú príležitosť, o ktorej hovoril ešte Matovič úplne na začiatku. Čiže tá integračná politika de facto nikdy nebola prijatá vládou. V 2014 bola prijatá integračná politika, ktorá bola ináč veľmi dobrá mimochodom, na vtedajšie možnosti, nikdy nebola nejakým spôsobom implementovaná, nikdy na ňu nebolo vyčlenené ani 1 euro pre ministerstva. Je to taká akože politika, ktorá v podstate, keby sme ju teraz zobrali, tak veľmi veľa opatrení by sa dalo použiť aj pre ľudí z Ukrajiny, aj pre akýchkoľvek cudzincov, ktorí tu žijú. Samozrejme by ju bolo treba ešte viacej prehlbiť, lebo tam sa strašne veľa škrtalo, ja si to pamätám, lebo som na nej spolupracovala do istej miery. Ale my tu od roku 2014, čo je 10 rokov, nemáme jeden jediný dokument, ktorý by nejakým spôsobom uvažoval nad tým, čo urobíme s 300 000 ľuďmi, ktorí tu žijú a ktorí túto krajinu nejakým spôsobom rozvíjajú. A ak ju nerozvíjajú, tak len preto, že nemáme na to politiky, ktoré by im to umožnili. A ešte k tomu integračnému plánu alebo integračnej politiky existovali akčné plány, že vlastne tie rezorty mali každý rok odpočtovať, čo spravili. A v roku 2018 si myslím, že ministerstvo práce zariadilo, že už nemusia odpočtovať, že zrušili si túto úlohu urobiť akčný plán. Alebo udávali. Takže od roku 2018 už neexistuje ani akčný plán. A k tejto špecificky pre Ukrajincov postavenej alebo pre odidencov, odidenkyne postavený integračný plán tiež existoval, teda akčný plán, ktorý mal 12 oblastí, asi 32 úloh tam bolo. Ale postupne začali rezorty zisťovať, že nám na to niekto nedá peniaze, tak sa to škrtalo, až sa povedalo, že Boh s tým a neurobilo sa nič. No je to trošku tristný obraz sledovať aj tú neschopnosť akoby tej medzirezortnej spolupráce, akoby toho rezortizmu a vlastne neschopnosť pohnúť vecami, o ktorých vieme, že dlhodobo aj v tej integrácii ľudí z Ukrajiny zlyhávali, či už v oblasti zdravotnej starostlivosti, prístupu k vzdelaniu, zamestnaniu. Asi jediné, čo tak akoby fungovalo, myslím, že dobre, alebo ak sa mýlim, tak opravte ma, to boli tie príspevky na bývanie a to je taký nástroj, ktorý vlastne funguje dobre. A ešte dneska som išiel sem, tak mi
volala taká koordinátorka toho projektu začnovania, že opýtaj sa Jána Orlovského, že či budú pokračovať tie príspevky na bývanie, lebo že nás to tu v Žiline zaujíma veľmi a my nevieme. Tak budú aspoň tie príspevky na bývanie pokračovať? Momentálne nemáme inú možnosť, už len z toho dôvodu, že podľa toho nariadenia pre fyzické osoby, čo spravuje ministerstvo vnútra, takto býva 30,000 ľudí, 29,200 asi, z toho je 7,000 niečo detí a zvyšok sú dospelí. Podľa ministerstva dopravy pre právnické osoby 11,000. Čiže už len z tohto máme asi 41,000 ľudí, potom tu máme takých, ktorí sa vedia postarať sami o seba, nič nepotrebujú a potom sú takí, ktorí asi 2,000 ich bude, čo bývajú ešte po rôznych zariadeniach štátu, kde sa to účtuje úplne inak. Že pre nás je taký typický príklad Gabčíkovo, čo je vlastne dohoda, kde máme akože humanitné centrum ministerstva vnútra, ale je to súkromné zariadenie a my to platíme osobitnou zmluvou, čiže nejde to podľa tohto nariadenia. Ak by sme povedali, že už to neplatíme, tak zrazu 30,000 ľudí od 1.1.2024 nemá kde hlavu zložiť, lebo tí ľudia ich pošlú von. Že prečo by zatiaľ to je schválené vlastne iba do konca toho kalendárneho roka, nie? Áno. Čiže naše odporúčanie, ako tým, že vlastne predsedám tomu riadiacemu výboru, je, že pokračovať minimálne do marca 2024, tak ako to je, lebo teraz, keby sme to oznámili, že bude to inak, tak si viem predstaviť tú paniku. Že sme ešte stále s vládou, ktorá nemá vyslovenú dôveru, to znamená, že kým toto neprebehne, oni žiadne rozhodnutia prijímať nebudú, to znamená, posúvame sa niekde do prvej dekády decembra a potom už od 15. sú všetci na vianočných trhoch a už nikto nič nerieši. Zatvárajú sa štátne rozpočtové organizácie, už nič nie je, to znamená, nemôžeš ty povedať 15.12., že a od 1.1. nič nebude. A takisto ťažko povedať, že od 1.1. bude podpora len na polovicu, lebo je to drahé. Doteraz musím povedať, že doteraz to hradili nevyužité eurofondy. To znamená, doteraz bývanie Ukrajincov nestálo štát viac ako 25% celkových nákladov. Lebo 1:3 je pomer pri eurofondoch, že euro dá slovenský štát a 3 eurá ti prichádzajú z EÚ. To znamená, bolo to veľmi lacné, ale takže odpoveď do Žiliny by bola: odporúčam, aby to zostalo tak, ako je, minimálne do konca marca 2024 a potom sa môžeme baviť o tom, že ako. Nie, že by sme sa doteraz nebavili, ale bohužiaľ nenašiel som žiadne pochopenie u iných orgánov štátnej správy, že poďme sa na to pozrieť z hľadiska zraniteľnosti, niekto ju musí posúdiť. Vnútor to nebude robiť, lebo na to nemá kompetenciu, robí to ministerstvo práce. By to nemalo. A my to nemalo. A ministerstvo práce povedalo, ak nám dáte 200 ľudí a 5,5 milióna ročne na mzdách, tak to možno sa nad tým zamyslíme. Čiže sme v pozícii, že ak chceme šetriť, môžeme to urobiť len nejakým kvalifikovaným odhadom, že koľko by to bolo také, aby to nepoškodilo tie ženy s deťmi a zároveň, aby ľudia, ktorí sú tu dospelí a bez detí, a takých je tu tiež dosť, nevyužívali túto možnosť, lebo oni väčšinou pracujú. A to zase z terénu mám poznatky, že ľudia, lebo momentálne je to tak, že ak ste dvaja dospelí ako pár, dostávate ubytovanie, váš ubytovateľ, ako napríklad ja, by som dostal za váš 600 eur. Hej. Ale keď by bola, že Elena sama s 2 deťmi, tak dostane tiež 600 eur momentálne. 150 za deti do 15. Tam je to polovica, aj. Ak by som to znížil, že paušál 6 eur napríklad, tak vy ako pár už by dostával ubytovateľ len 360, čiže ušetríme niečo. A keď bola žena s 2 deťmi, tak je to len 540. Čiže ona by bola, alebo poskytovateľ bol ukratený o 60 eur a tým pádom ju asi nevyhodí. Tých 60 povie, vieš čo, upratuj tu a je to OK. Hej? Ale pri tých 360 si vy doplácajte niečo, lebo vy už zarábate obidvaja, ste pracujúci, ale ona nemôže, lebo má 2 decká a nemá ich kam dať. Takže rozmýšľame týmto spôsobom, že ak teda ministerstvo práce povie, nebudeme to posudzovať, tak musíme prísť s niečím, čo bude lacnejšie, lebo aj teraz hovoria, že v zásade to vysoké nastavenie tých platieb bolo aj do istej miery diskriminačné voči treba s obyvateľom SR, ktorý pre nich to bolo, že v Stropkove ti nikto nedá za 2 dospelých 600 eur, aj za dvojizbový byt. A hlavne to dlhodobo neudržateľný model. Toto je dočasný model, ktorý proste treba nejako vyriešiť. Je to dočasný model a aj keď si tu zmienil, že ako vlastne ťa mrzí, že si narážal v tých rezortoch, tak možno je to aj dôsledku toho, čo akoby ja tu prečítam z tej analýzy IOM k tomu, čo v SR chýba.
vo vzťahu k aktuálnej situácii, čiže na Slovensku chýba inštitúcia komplexne zodpovedná za tému integrácie cudzincov, čo je v súlade s tým, čo hovorila aj Elena, koordinačný orgán so silnými právomocami na národnej aj lokálnej úrovni, aktualizovaný strategický dokument s plnením cieľov, stanovené úlohy štátu a úlohy obcí pri integrácii cudzincov a systémové financovanie integrácie cudzincov. To je ten komplex vecí takto popísaný. Súčasne, keď som ja robil dotazníkový prieskum medzi samosprávami, najmä z miest a pýtal som sa, čo vlastne akoby oni čím najviac chýba od štátu. Oni hovoria, že my nechceme nové právomoci, ale nám proste chýba vlastne, nám chýba tá integračná stratégia. My nevieme, či máme vytvárať vlastnú, nemáme žiadny akoby model, nevieme, čo robiť, ako to robiť, proste, hej, že my teraz so 4 chýba nám tá autorita. Vytvárame takéto stratégie, čiže možno bude nejaký pilot, ale aj keď budú, tak podľa mňa bez tej nejakej metodickej alebo koordinačnej podpory zo štátu, akože tá centrálna by veľmi, veľmi pomohla aj tým samosprávam. Lebo toto naozaj, čo sme tu opisovali, dosiaľ rola migračného úradu nie je. Akoby ja nebola, ani kapacitne vlastne nebola možná. Ja si myslím, že to je, opäť sme pri tých slovách, hej, že keď volám nejaký typ pobytu dočasné útočisko, tak to automaticky evokuje, že vlastne s tým nemusíš nič robiť, lebo to trvá len nejaký čas. Hej. A navyše ten pobyt toho dočasného útočiska, to je tzv. Tolerovaný pobyt. To znamená, my ťa tu v zásade tolerujeme. Hej. Čiže my s tebou nepočítame do budúcnosti, že by si sa tu mohol integrovať, lebo však si na tolerovanom dočasne. Hej. A využívaš tu našu dobrotu, a nepracujeme s tebou intenzívne. Čiže ja si myslím, že nejak podvedome to podsúva aj do teba, že na čo by som to riešil, že to je dočasné. Hej. A teraz, a už tá dočasnosť momentálne je odsúhlasená, že do marca 25. Hej, ale čo bude v marci 25, keď to skončí, lebo to už bude 3. rok, hej, tak sa povie, že čo? No, toto je teraz taká otázka, že čo bude v marci 25 a to bude moja posledná otázka na vás, lebo čas hrozne rýchlo letí. Ja chcem dať priestor aj nášmu publiku na to, aby vám mohlo položiť nejakú rýchlu otázku. Čo bude v marci 25, možno bude súvisieť aj s tým, ako sa bude správať, ako si bude počínať nová vláda, ktorej programové vyhlásenie sa práve po roku a v Národnej rade Slovenskej republiky. Vy ste do toho programového vyhlásenia vlády nazreli. Dôsledne ste ho prečítali, takže aká je vaša reflexia PVV? Nepoďme po PVV ako celku, poďme po oblasti migrácie, poďme po téme napríklad, či sú tam zmienení ľudia ako odidenci z Ukrajiny a tak ďalej, teda že vlastne aká je vaša reflexia týchto oblastí, aké očakávania? Veľmi, veľmi jednoducho, aby sme nezdržiavali. Ako som hovorila v tom výskume, že my chceme iba takých cudzincov, ktorí sa od nás neodlišujú a z ktorých budeme mať ekonomický profit, tak v programovom vyhlásení vlády migrácie sa nachádza na 2 miestach. Jedno miesto je vnútorná bezpečnosť, kde definuje migráciu ako ohrozenie krajiny. Hovorí stále o tejto nelegálnej migrácii, ako keby žiadna iná ani neexistovala. A vlastne navrhuje iba prísnejšiu kontrolu hraníc a spoluprácu s inými krajinami na prísnejšej kontrole hraníc, aby sme prísnejšie kontrolovali hranice. Nejakým spôsobom sa tam nehovorí o tom, čo s ľuďmi, ktorí tu sú. Odidenci z Ukrajiny sa tam nespomínajú vôbec. Druhé miesto, na ktorom sa spomína migrácia, je plán obnovy, kde sa hovorí o využívaní vysoko kvalifikovanej pracovnej sily, vrátanie ľudí z Ukrajiny s uznávaním diplomov, čo je veľmi, veľmi dôležité a naozaj vieme, že ľudia z Ukrajiny, ktorí sem prišli, majú naozaj veľmi vysoké kvalifikácie a pracujú v oveľa nižšie kvalifikovaných pozíciách. Toto je veľmi dôležité, že to treba upraviť a treba sa tomu venovať, ale je to veľmi symbolicky jasné, že ako tá vláda uvažuje. Buď tu máme nejakých migrantov, ktorí sú pre nás ohrozenie, alebo tu máme nejakých, z ktorých môžeme mať veľký prospech a to sú tí vysoko kvalifikovaní. O tom, že tu žije 300 000 ľudí rôznych, ktorí potrebujú rôzne typy podpory a ktorých by sme mali pravdepodobne aj lákať do budúcnosti vzhľadom na tie demografické trendy, o ktorých som hovorila, tam nie je ani zmienka. No, mňa pritom prekvapilo len toľko, že bežne sa dialo to, že keď sa pripravovalo programové vyhlásenie, tak minister zadal úlohu na všetky sekcie
čo tam chcete na najbližšie 4 roky. A potom je už to politické rozhodnutie, že čo tam dáme, ale vlastne každá sekcia, pre mňa je to aj také, že úcta k ľuďom, ktorí na tom rezorte pracujú, bez ohľadu na to, či si červený, zelený alebo akýkoľvek, ale proste dávaš tým ľuďom možnosť povedať, tak za vašu sekciu, čo by v tom malo byť. Tento proces u nás neprebehol vôbec, čo bolo prekvapením pre všetkých, že teda je to ako keby nový typ kultúry. Viem, že na školstve sa to udialo, na práci sa to tiež udialo, neviem na iných, nechcem hovoriť za všetky rezorty, ale u nás toto neprešlo, čo teda naozaj vyrazilo dých. No, takže to niečo akoby signalizuje v tejto oblasti do budúcnosti a asi nie je dôvod na priveľký optimizmus, tak tu eufemisticky to poviem. Ale možno príde optimistická otázka. Možno príde optimistická otázka z prostredia našeho milého diváctva. Máme priestor na nejaké 2-3 rýchle otázky, lebo už trošku preťahujeme ten čas, ako sme si ho vytýčili, ale radi vám ten priestor poskytneme, ak vy dvaja ešte vládzete. Vládzete? Tak ďakujem, prosím. Kto chce hovoriť, signalizujte to prosím s vyhnutím ruky, podáme vám mikrofón. Kvôli tomu, že to nahrávame, nech sa páči, mikrofón vám ide a skúste položiť otázku. Ale neviem, či to bude optimistická otázka. Volám sa Filip Sidov, som občan Ruskej federácie, ale žijem tu na Slovensku už viac ako 5 rokov. Ste možno videli niektorí videá, na ktorých som prejavil svoj občanský postoj. Pred pár týždňami som počul vašu diskusiu na Aktualitách.sk, myslím vás, pán Orlovský, a ste tam spomínali, že Slovensko potrebuje migrantov, pretože dnes ste to povedali, že počet ľudí na Slovensku bude klesať z rôznych dôvodov. Podľa súčasného zákonu, pokiaľ viem, taký všeobecný prípad, človek musí žiť na Slovensku 12 rokov, kým nezíska slovenské občianstvo. Je to tak? Prečo je to tak dlho? Aj v porovnávaní s tým, ako to funguje napríklad v štátoch západnej Európy. Ďakujem. Si to musíte zaslúžiť. Inak naozaj, prečo máme takú drakonickú... Máme najdrakonickejšie. A to nie je iba o tom čase. Ešte aj to, že vy tu budete tých 12 rokov, vy musíte aj zaplatiť nejaké peniaze za to, aby ste získali občianstvo. Vy musíte urobiť tie skúšky jazykové, ktoré sú v poriadku, akože to je úplne legitímne, len problematické je, že ako sa robia, hej, že niekedy je tam taký celkom silný teror o tom, že sa skúšajú z rôznych bernolákovcov a takých akože z 18. storočia. Smeru 8. Alebo z 19. pardon. No a ešte, aby to bolo drakonickejšie, vy nemáte právny nárok. To znamená, že vy splníte všetky tieto podmienky a aj tak vám môžu povedať, že nemáte nárok získať občianstvo. My keď sme robili výskum s cudzincami v minulosti, tak nám povedali, že je ľahšie získať Nobelovú cenu ako občianstvo Slovenskej republiky. Prečo to je tak? Podľa mňa, neviem, či ani otázka na teba, lebo... Toto jednak nie je akože kompetencií migračného úradu, ale veľmi dobrá otázka to je, lebo tiež si viem predstaviť, že ak teda od niekoho chcem vedieť nejaké otázky na všetky testy, na vysoké školy, na GMAT, čokoľvek máte test, batériu 1500, 2000, 3000 otázok a má šancu sa to naučiť. Hej, lebo ako je smiešné, aby som ja chcel od niekoho, aby mi porozprával slovenský vtip, alebo aby mi zacitoval Hviezdoslava. Hej, že to je, ak teda chcem, tak mu to musím dať, že toto sa ťa budem pýtať a ty sa to musíš naučiť. Hej, a to si môžem povedať, že to je legitímne, môžeme sa potom baviť, že či týchto otázok má byť 500 alebo 1000, ale v zásade malo by to byť niečo, čo ten človek ho neprekvapím na skúške, že v živote som o tom nepočul, lebo keď už teda ten človek splní všetky ostatné náležitosti, že tu, a tiež je legitímne si povedať, že nejaký čas tu musí žiť. Podľa mňa by to malo byť, akože keď je prechodný pobyt, alebo trvalý pobyt na 5 rokov, na to, aby si získal. Tak prečo by si po 5 rokoch nemohol žiadať už po občianstvo? No pretože najprv musíš mať trvalý pobyt a ten musíš mať ešte 7 rokov, aby si mohol žiadať o občianstvo. Myslím si, že je to veľmi dobrá otázka. Mali by sme začať tlačiť naozaj na to, aby sa tieto podmienky zmenili. Keď kvôli ničomu inému, tak kvôli tomu, že ak chceme, že tí ľudia, ak tu žijú, ak chceme, aby to boli bežní obyvatelia našej krajiny, ktorí sú súčasťou tejto krajiny, tak
podľa mňa práve to občianstvo zvyšuje ako keby pocit, že patrím do tej krajiny. Čiže ja, keby som bola v rozhodovacej pozícii, tak by som sa práve že snažila viac o to, aby sa tí ľudia stali občanmi, lebo budú podľa mňa lojálnejší a budú, a v tom dobrom slova zmysle, budú sa viac cítiť byť súčasťou tej krajiny. Čiže ak by sa dalo, ak by sme to mali v moci, tak by som tiež tlačila na to, aby sa to určite minimálne tá doba, aby sa výrazne znížila. To nie je nikde v Európe takýto dlhý počet rokov. To máte úplnú pravdu. Ďakujem. Ďakujem za otázku. Prosím, chce ešte niekto ďalší položiť otázku? Asi nie. Ešte by ste museli byť dobrý športovec. Tak to ešte niekedy... Áno, to tu funguje. Dobrí športovci dostávajú prednosť. Ak by ste boli veľmi dobrý športovec, tak to by sme vám dali občianstvo rýchlejšie. Tak dobre, no. Tak neviem, či dobre, ale každopádne vďaka. To bola Elena Galová, Kriglerová a Jan Orlovský. Ďakujem pekne za vašu trpezlivosť. Pekný večer ešte. Veľká vďaka za to, že ste prišli a veľká vďaka za to, čo ste sprostredkovali. Vznikne z toho aj záznam na YouTube, tak si to dúfame pozrie viac ľudí a možno aj tí, ktorí budú rozhodovať, kto vie. Každopádne sa obávam, že prichádzame do obdobia, kedy nás čaká nie zápas o nejaké vylepšenia, ale zákaz o holé udržanie nejakého status quo, ktoré už ďaleka nepostačuje. Ale to o tom inokedy a možno čiastočne o tom aj 13. decembra, kedy tu bude ďalšia debata 4 a témou budú 2%. A v tomto súvislosti možno otázka, či to bude znamenať ohrozenie existencie mimovládnych organizácií na Slovensku. Je to téma, ktorá je veľmi živá a veľmi aktuálna, tak sa budeme o nej zhovárať s dôležitými aktérmi a aktérkami z prostredia neziskového sektora, tak vás pozývame 13. decembra na ďalšiu debatu. Vám ešte raz veľká vďaka a vám ešte pekný večer a pekné nasledujúce dni. Ďakujeme, že ste prišli. Vážime si to. Ďakujem.